meta de vez bud verši ani manane. Ale budem hovoriť to, čo Boh chce hovoriť dnes na tomto mieste. Čo Boh chce hovoriť v tom srdci dnes. Ja nebudem si vybrať teraz verše, čo mne bude pasovať, ale nech Boh a Duch Boží pracuje dnes na slovo Božie. Nech dnes slovo páne do tvojho srdca. Nech dnes buduje tvoje srdce slovo Ježiš. Nech slovo nepadne niekde na okraj ceste. Nech páde dnes do dobrej zeme a to je tvojom srdci. Dnes otvor srdce pre Boha. Možno, že ma budeš nenávidieť pre slovo, ale ak budeš ma nenávidieť pre slovo, nenávidíš Boha. Lebo to nie sú naše slova, ale slovo je Božie. Amen. Ja dnes chcem hovoriť to, čo mne Boh dal. A dnes je téma, čo chceš ty a čo chce Boh. Čo chceš ty a čo chce Boh? Sokáme stú a sokáme lodol tutar. Keď som dnes prišiel v tomto zbore a keď pastor Marek hovoril a sme si tam sadli my dvaja, tak som mu povedal jednu vec. Vieš čo, Marek? Ja nie som prišiel na tomto mese, aby som začal evangelizacovať. Meata čine sa de nakerava evangelium. Vy evangelium ste už počuli. Aj my sme počuli už evangelium. Ja som tu na tomto mieste, aby sme karali, aby sme my napomenuli ľudí. Choď a napomínajte ľudí, že približuje sa kráľovstvo Božie, že prichádza Pán Ježiš, že Ježiš je na ceste, že Ježiš je blízko. My potrebujeme činiť pokánie, potrebujeme plakať pred Bohom, potrebujeme sa navrátiť do kresťanstva, do pravého kresťanstva, nie do kresťanstva vo svete aj u Boha. Práve kresťanstvo, o tom stane svoj život Bohu. Boh nechce tvoj život polovičný kresťanstvo. Boh ale si nežiada tvoje polovičné kresťanstvo. Boh si žiada odovzdať svoj život Bohu. To si Boh žiada od teba. Čo chceš dnes od Boha? Čo chceš ty dnes? Sokáme stú a sokáme lodl. Koľký z vás si pamätáte proroka Jeremiáša? Prorok Jeremiáš chcel svoje dievča. Chcel svoju lásku, ktorú miloval. On to chcel, ale Boh to nechcel. Keď povolal do služby Jeremiáša, tak aj tomu povedal. Nie, na tu naliale larovňaké. Tu odozdy neožije pen mamie. To, čo chcel Jeremiáš, Boh nechcel. Čo chcel prorok Jonáš? Sokamela so Jonáš. Keď našiel Edelestar, kaj a netaršiša. Vlastne na netaršiša. Dala čas penáš. Ale ten prístav, kde bol, kde nastúpil, bol to prístav, kde bol bohatý. Tam tá loď išla, tam, kde bolo mlieko a med. Dobrý život. On chcel tam ísť. Chcel to Boh? Ja sa dnes pýtam, čo chceš ty a čo chce Boh? Jaký ty chceš život mať? Pán Ježiš hovoril jednu vec. Ten, kto stráti život pre mňa, nájde ho v nebi. Ale ten, kto by našiel život tu na zemi, stráti ho. Ty potrebuješ odovzdať život. Ty potrebuješ strátiť život pre Pána. Nie
Nechaj sa nakresané, ak si neudostal život. Boh nechce, aby si prišiel na tomto mesiac, zdvihal ruky. Dosť už prinášať marné obete. Obete, ktoré sú poškrnené. Boh chce obetu dokonalú. Boh chce tvoj život, aby tvoj život bol svätý a svätý dokonalý. Boh chce to od teba, aj odo mňa, nie iba od teba. Boh nechce, aby si bol kresťanom polovičným. Odovzdaj svoj celý život Bohu. Odovzdaj svoj celý život Bohu. Koľký z vás sa pamätáte na ten príbeh, keď jeden človek povedal pánovi, páne, ja chcem ťa nasledovať, ale dovol mi najprv, počúvaj veľmi dobre, tento človek hovorí pánovi Ježišovi, páne, dovol mi najprv, aby som pochoval otca a potom prídem a budem ťa nasledovať. Vieš, to nebolo to, že jeho otec už zomrel, alebo chcel už ju pochovať. Vieš, v židovskom vozíku bolo tak, že jeho mysl bola upretá na jednu vec, že najprv musí pochovať svojho otca, najprv musí urobiť pomník, najprv musí sa starať u otca, pochovať ho, a až ho pochová, tak potom bude nasledovať pána. A vieš, pán Ježiš povedal, nie je takto, nechaj nej mŕtvi, mŕtvi sa pochovajú, ty nasleduj mňa. Co a ta čives o kresťanstvo, co a ta čives o džene, ano zbori keren. Najprv pesky kamen te zabezpečinom pesko, čili pen. Kamen pesky te zabezpečinom pesko, peskri tužby. Až potom prídem, pane, až potom ťa budem nasledovať, ak uspokojím svoj život. Ak uspokojím to, čo je v mojom srdci. Ak uspokojím to, čo je moje tužby. Keď pán Ježiš prišiel na tejto zemi, vydať svoje telo, vydať seba samého za teba, on ti nedá pripomienky, že najprv počkaj, až potom. On sa rozhodol, prišiel a odovzdal život Bohu. Odovzdal svoj život, ako je napísané v 10. kapitole v Hebrejom, že dokonalá obeť uspokojila otca. Dokonalá obeť. Máme činy tu, kde sa ťa váhano zborí, že aná marné obeti lede leske. Raz život pre seba, raz život pre Boha. Raz život pre seba a potom pre Boha. Boh chce od teba dokonalú obeť. Jovko Amotor, dokonalo dživipen, sveto dživipen. Čo to je za kresťan, keď kresťan pije? Čo to je za kresťan, keď hreší? Čo to je za kresťan, keď hore dole chodí? Zjavenie Jana je napísané, jasne je tam napísané. Nebuď vlážny, nebuď studený ani horúci, lebo ťa vypujem čoskoro zo svojho úst. Buď si kresťan, alebo nie si kresťan. Buď si svätý, alebo nie si svätý. To chce Boh hovoriť dnes k nám. Toto je čas, aby sme kázali o týchto veciach. Aby sme boli pripravení ako čistá nevesta pre ženicha. Nemôže sa zahrávať Bohom. Nemôže sa zahrávať s kresťanstvom. Lebo to je nedvidno na teba, či sa zahrávaš s kresťanstvom. My nerodá rozprindáreš, či sa kresťanos. My nerodené tu rozprindáren, lebo ľudia vedia o náš život. Ľudia nás sledujú. Sledi namen. Sarči vás, soka mas, sojina na maríle, spasoste čas, sotuži nás. Oni veľmi dobre vedia. Preto pán Ježiš povedal, buďte sveto sveta. Buďte soľou zeme. Soľ je veľmi dobrá vec. Dáva chuť. Soľ ti dáva chuť. Pamätáš sa na Jeremiáša? Meka má vromňa. To, čo ty chceš, Boh nechce.
Rozoznaj vo svojom živote, čo Boh chce od teba. Rozoznaj vo svojom živote, lebo nie každá vec je od Boha. Nie každá túžba v tvojom živote je od Boha. Nie každá vec. Rozoznaj, čo chce Boh od teba. Odovzdaj svoj život. Tedelo živý pen. Boh nechce tvoj život polovičný. Boh ale nechce polovičné srdce. Boh to jasne povedal. Pán Ježiš to, Syn Boží, jasne spovedal. O Izrael, Boha budeš milovať celým srdcom. Či máme milovať polovičným srdcom Boha? A polovičné srdce pre seba? Alebo máme milovať Boha celým srdcom? A nenávidieť svet? Odovzdať sa Bohu? A zopri sa ďablovi? A ďabol od tebe utečie. Jo, tu tá odžala. Až avke tu tá odžala. Sa odeja tyro džipen le rajeske. Pokamek na odinal, o džipen le rajeske. Fúr obeň paštu te trdola, fúr obeň kamela tutar, fúr obeň paštu avla. Odovzdaj Bohu život. Odovzdaj svoju dušu Bohu. Toto sa robí po zborách. Po zbore, v každom zbore. Raz svet, raz Ježiš. Raz svet, raz Ježiš. Toto není pravé kresťanstvo. Toto není pravý kresťan. Pravý kresťan stojí pevne. Stojí na základe Krista. A nič s ním nepohne, lebo on stojí na základe Pána. Aj keby prišiel vietor a burky keby prišli. Nič s ním nepohne, lebo on stojí na základe Krista. Jeho pohľad je na Krista. On vidí na Ježiša Krista. On vidí na Ježiša Krista. Čo chceš ti, čo chce Boh? Meká ma vláčo ker. To není špatné. To není špatné. Meká ma vláčo motoris. Nebo mange nastačinel somanin. Kama feder. Ale pýtal si sa ty. Pane, chceš to ty? Alebo chcem to ja? Ja chcem byť lepší ako Marek. Ale pýtaj sa Boha. Pane, chceš to ty? Vždy sa pýtaj, či to chce Boh. Fúr púšťu na kamelo raj, odel. Kamelo odelo je temu, keď sa služba. Na, tu kamies. Kamelo odelo je tu te košes, na, tu kamies. Kamelo odelo je tu te klamines, na, tu kamies te klaminel. Boh to nechce. Kamel odolo ešte, keď je spod vody. On to nechce, ty to chceš. Boh to nechce. Boh chce, aby si bol pravým kresťanom. Kresťanom ten, ktorý miluje Boha, ktorý odovzdal život, ktorý odovzdal svoj celý život. Ten, kto chce mňa nasledovať, nech zapri sám seba. Ten, kto chce prísť za mnou, nech zapri sám seba, zapri seba, svoje túžby, svoju mysl, svoje srdce. Nech zapre všetko vo svojom živote. My žijeme v čase, kde kresťanstvo sa nemôže zahrávať so svetom. Nemôže sa zahrávať so svetom. Ani s riechom sa nezahrávaj. Žijeme v čase, kde cirkev
má byť pripravená. Očakávajúca. Tento očakáva. Blahoslavený muž, ktorý očakáva vo viere. Nepochybuj. Neodkladaj, že povieš, ale ešte možno, že nepríde teraz, že možno ešte príde o 100 rokov. Robíš chybu vo svojom živote. Aj keby prišiel Pán o 100 rokov, ale ja chcem dnes byť pripravený. Ja chcem dnes očakávať Pána Ježiša Krista. Že keď príde, tak bude ma nájsť. Marakelman. Máči v kresťanskou džipinka aj so sú pretú nadičilo je sa o kresťanosť. Kresťan je oddelený od sveta. Kresťan je čistý, svätý. Pozri sa do skutky apoštolov. Aké to bolo kresťanstvo? Aké rané kresťanstvo to bolo? Aké to kresťanstvo bolo? Bolo to kresťanstvo, kde životy dali za Krista. Životy dali, deti, ženy nechali, nasledovali Pána. Domy svoje zanechali, aby išli za Pánom. Pozri sa, aké kresťanstvo to bolo. Dnešné kresťanstvo je ani nepolovičné kresťanstvo. To, čo kresťania prešli, to ty a ja ešte sme neprešli. Prečo neveríš Bohu? Koľký z nás veríme Bohu? Nestačí jazyk hovoriť, že verím Bohu, keď to môj život nedokazuje. Nestačí hovoriť, ja verím Bohu, ja verím. Alebo pená a kávke, niektorí kresťania pené, tak me páča milina jeske, že bez pamande sa rýmla. A taj sa čurel. Jaká je to viera? Sarda turna páča, že pál tu trepe sa rýmla o Ježiš. Ako to, že neveríš? Máme mať vieru živú. Lebo viera není mŕtva, ale živá viera. Lebo Boh není mŕtvý. My Boha nemáme, Boha, ktorý nepočuje. My Boha nemáme, ktorý nevidí. My Boha nemáme, ktorý nechodí. My máme Boha, ktorý chodí, ktorý vidí, ktorý počuje. Tento Boh je tu medzi nás. Tento Boh ťa miluje. Tento Boh ťa sleduje. Sleduje tvoj život. Sleduje tvoje oči. Sleduje tvoje srdce. On vie o teba. Nič neunikne Bohu o tvojom živote. Nič. Lebo on pozná každú bunku v tele. Aj tvoje bunky sú spočítané. Či Boh nevidí, či sme naozaj kresťania? Či na Džane Lodo, či sám Džate z kresťania? To, že si pokrsený, to ťa neurobi kresťanom. Ani to, že prídeš do zboru, ťa neurobi kresťanom. Ani to, že prídeš vpredu a budeš kázať, ťa neurobi kresťanom. Ani to, že budeš sa modliť pred Bohom, ťa neurobi kresťanom. Ale život svätý ťa urobí kresťanom. Život odovzdaný Bohu ťa urobí kresťanom. Neurobí ťa kresťanom, že ty budeš prichádzať ako diakon, ako starší, ako pastor. Kresťanom sa stáva človek, keď zomre sám v sebe. Keď zomre všetko v jeho živote. Sa merla sáne ty rodžípen. To, čo bolo staré, aby všetko umrelo a nastalo nové. A vtedy ťa urobí kresťanom. Odozdať život Bohu. Pýtaj sa. Daj si otázku vo svojom živote.
Ja som sa pýtal, Pane, čo chceš ty a čo chcem ja? Možno máme ťa a vás, to vás ogone a devla poženin, devla uzdravin, devla či premande tyro rád, devla poženin ako gona či germangiane. Ale pýta si sa sám seba, Bože, ale čo chceš ty odo mňa? Keď Pavol apoštol sa obrátil, tak jednu otázku povedal, alebo jedna odpoveď prišla od Pavla. Čo chceš, Pane, aby som urobil? Čo chceš, aby som ja urobil? Bože, to je stále sokámes, kaj me teke rád. Som aj na teke rád miro džípe. Sávo kresťanos maj na tavolane miro džípe. Aký kresťan mám byť? Už nie je čas na to, aby sme kázali o láske. Nie je iba, aby sme kázali teraz o láske. Miluj sa navzájom. Treba začať hovoriť, miluj Boha. Miluj Krista. Ak budeš milovať Boha, budeš milovať aj brata. Ak niekto nemiluje Boha, nemôžeš milovať brata. Lebo láska je Boh. Ak Boh bude v tebe, tak ty budeš milovať. Ty budeš žiť svätý život. Ale ten Duch Boží musí prebývať v tebe. Musí prebývať v tvojom živote. Jo, musí on to želané tyro džípen. On musí žiť v prostredie tvojho života. A odovzdať svoj život Bohu. Keď sa pýtali, keď chceli ukameňovať Štefana, on si mohol vybrať. On mohol povedať, tak chcem žiť a budem zápreť Pána. A budem hovoriť, že nebudem už kázať toho Mesiáša. Ale nezaprel. Lebo to nechcel. Lebo sa rozhodol radšej zomrieť, ako zapreť. Ak nebudeš milovať Boha, nebudeš môcť mu slúžiť. Ty nemôžeš slúžiť iba na vonok. Ty musíš slúžiť Bohu, že ty miluješ Boha. Ty nemôžeš prísť v zbor ako s povinnosťou. Tak ďav, lebo to opastovajte na pesky vare som myšlienou. To není dobré. Toto nie je kresťanstvo. Toto nie je milovať. Ale ja idem, lebo ja milujem Boha. Ja idem, lebo ja to chcem. Nie, že musím, ale chcem. Boh chce tvoj život. Keď Pán Ježiš zomieral na kríži, nemyslel na svoju hanbu. Nemyslel na to, že ho vysmievajú. Námyštil nás prvou dáho Ježišov, lesa sa navrí. Keď začali kričať, tí, ktorí tam stáli, iných zachraňoval. A pozrite sa teraz. On na tieto veci nemyslel. On nemyslel na svoju slávu. Keď Ježiš visel na kríži, on nemyslel, že je kráľom. Myslel na teba. On myslel na teba. A ja sa pýtam teraz, vidíš sa kráľom? Myslíš na seba? Alebo myslíš na obetu Ježiša Krista, že ty si bol a bola draho cene vykúpená a vykúpený. Pán Ježiš nemyslel na to, že ho boli na kríži niečo, že ho hlava boli, že jazvy
sú otvorené na jeho tele. On myslel na tvoju spasu. On myslel na to, že on ťa chce zachrániť. On myslel na to, aby si nešiel do pekla, ale aby prišla spása do tvojho života. Na to Boh myslel. Na to Ježiš myslel. A ja sa pýtam, na čo ty myslíš? Na čo ja myslím? Myslíme na to, ako budeme žiť? Čo budeme obliesť? Čo budeme jesť? Čo budeme piť? Aký nábytok bude mať? Aký dom bude mať krásny? Apoštol Pavol hovorí, nepozerajte sa na to, čo je zemské, ale pozerajte sa na to, čo je nebeské. Díkem prodá svojim úpral a má díkem prodá svojim tele. A menča často dýcha z tele, prepúv svojim, ale pozeraj sa do neba. A ťa žiaľ do nebos. Tvoj duch, tyro ducho sa dejala. A tu dikea. Raz, teraz keď som bol v Anglicku na službu a keď som išiel, niektorí z vás ste už čítali na Facebook, som to dal, a keď som išiel z letiska z Krakova domov s autom, lebo ja som nechal auto na parkovisko do Krakova, a keď som išiel s cestou, tak zrazu som mal videnie. A to bolo pár sekundov. Mne sa to zdalo ako 1, 2, 3 sekundy. A keď som išiel, tak mal som videnie a videl som veľký vietor. Videl som takú vichricu, ako som ešte v živote nevidel. Že všetko, čo mu prišlo do cesty, všetko ničil, všetko, aké by rozbil. A videl som anglické domy. Ja teraz neviem, či som bol v Anglicku, ale anglické domy som videl. A keď som mal to videnie, tak tu chlapec môj Eliáš Valti povedal, oci, však je zelená, chod. A vás to dá, pena, vás to dá tán. Buď ako Jeremiáš, ktorý odovzdal život. Keď sa kráľ pýtal od Jeremiáša, a prečo Boh by mal hovoriť tebe? Možno púčen, a so skrýme na seba, keď je komárek. Tentokrát povedal, ja som kráľ a keď niečo chce Boh hovoriť, bude hovoriť ku mne. Ale Jeremiáš mu hovorí, a prečo by mal hovoriť k tebe? Lebo ja som posvetil svoj život Bohu. A preto hovorí Boh ku mne. Ak chceš, aby Boh hovoril k tebe, začni odnes posvetiť svoj život. Aby Boh hovoril k tebe. Raz som kázal, aj dnes to použijem, koľký z nás sme sa stretli s Pánom. Kresťan sa musel stretnúť s Pánom. Koľký z nás sme sa stretli s Pánom? Keď si dnes nájdeme na pestretí ďamlejšie aj ma. Stretnú sa s Pánom. To je jak keby sa stretol človek s lietadlom.
bandoline sú myšlí na mne. Počúva veľmi dobre. Keby do teba nabúral letadlo v plnej rýchlosti, čo sa s tebou robí? No není možné, aby v plnej rýchlosti letadlo do človeka, keby narazil, aby neostali znaky na tom človeku. A my tvrdíme, že sme sa stretli s Pánom. Kde sú znaky Krista na naše životy? Či lietadlo má byť mocnejš ako Pán? Keď Pán prišiel do svojho života, ty si musel zomrieť. Keď Ján ho videl v nebi, hovorí, pátol som ako mŕtvy. Pátol som ako mŕtvy. Kde sú znaky kresťanstva nad tvojim životom? Nosíš kresťanské znaky na svoj život? Kde je ten svätý život? Kde je to dostanie sa Bohu? Nemôžeš hovoriť, že si sa stretol s Pánom, ak nenosíš Kristove znaky na svoj život. Nemôžeš hovoriť, že si sa stretol s Pánom, že Pán prišiel do tvojho života. Keď Pán prichádza do tvojho života, všetko v tvojom živote musí byť zničené staré veci. Ja chcem kázať to, čo mi Boh dáva. Ja chcem rozprávať to, čo Boh dáva. Nás to pasí na lamenge. Niečo bude nám pasovať. Nie! Ja som povedal doma v našom zbore jednu vec. Pokiaľ tu budem stať, budem kázať to, čo chce Boh kázať dnes. Keď budem tu stať, ja budem ukázať na to, aby si žil svätý život. Aby si odnosil život. Chceli by sme, aby prišli 200-300 ľudí do zboru. Ale chceš, aby sa zmenili? Chceš, aby prišli ku Kristovi? Aby našli, aby sa stretli s Pánom? Ja nechcem odísť do neba sám zo žehry. Raz som mal videnie. Ja nemám často videnie, ale raz som mal na modlitby, keď sme mali modlitby a videnie som mal. A mal som také videnie, presne. A počúvaj veľmi dobre. Ja som mal také videnie, že zrazu, ja keby prišlo vytrženie, ja keby som bol v oblakoch, a potom Pán Ježiš akéby reprezentoval každú obec. A keď prišla, keď prišiel čas na zbor zo žehry, tak videl som zo žehry iba štyroch ľuďoch spasených. A ja som sa pýtal Pána, Pane, iba štyria zo žehry? A Pán Ježiš hovoril, áno, iba štyria. A ja hovorím, prečo? No, iba štyria. A potom som mu nepovedal Pánovi, že kde je moja žena a deti. Ale Pán videl v mojej mysli, že na to myslím. A Pán Ježiš povedal, ja viem, čo chceš povedať. Neboj sa, tvoja žena a tvoje deti sú už u mňa. Na dobrom mieste. Stretnúť sa s Pánom je to, ako keby do teba narazil letadlo. Nech vás Boh žena. Ja nechcem ísť ďalej. Chcel som hovoriť to, čo som mal na srdci. Chcel som hovoriť to, čo mi Boh dal. Nechcem vyšpekulovať, kamarie te kerel. Chcem hovoriť to,
A ďakujem Bohu za pozvanie, že nás brat Marek pozval. Je to brat, ktorý je poženaný bratom. Je to brat, ktorý... Poviem to tak, je to brat, ktorý je vzorom pre môj život, Marek. A treba sa mi učiť ešte od Mareka. Si poženaný brat, Marek. Bratia o teba hovoria v žehre. Viete čo? Vy máte dobrého pastora. Je to pastor, ktorý má srdce pre Boha. Je to pastor, ktorý miluje Boha naozaj. A ja mu žehnám v tomto zbore. Ja žehnám tým, ktorý bude milovať Boha. Ktorý bude opravdický kresťanom. Ja žehnám vám všetkým, aby ste mali pokoj. Aby Boh otvoril okna nebes a požehnal vaše domy, deti, tu malé familie. Nech Duch Boží naplní tvoje srdce aj teraz. Nech sa dotýka Boží duch tvojho života. To není preto, aby som vás teraz osudzoval. Ale je to preto, že vás milujem. Je to preto, aby sme prišli do kresťanstva, aby sme prišli do svetosti, aby sme prišli v očakávaní, že my sme kresťania, že my sme sveto sveta, že my sme soľou zeme. A ja verím, že ešte Boh urobí veľkú prácu tu u vás v Pavlovciach. Marek vie, u nás v Žehre sme 2200 ľudí. A veľmi dobre počúvajte, čo urobil Boh v Žehre. 95% sú ľudia pokrstení v Žehre. 95%. My sme už pokrstili dospelí ľudí, 900 ľudí. Iba v Žehre. Nie po dedinách, iba v Žehre. A ja sa modlím za týchto 900 ľudí, aby žili svätý život. Aby žili kresťanský život. Aby žili život, ktorý milujú Boha. Aby prišli do neba. Aby to videnie, čo som mal, aby sa zmenilo na 900. Nie na 4 ľudí. Amen. Boh vás žene. Amen.